Super, celá rýs mokrá. And you fail. Nie wiem, uwidzimy. Jo, jakie fajne dziecko, to poteruczki. Nie. Wow. Na poćku. Czekaj. Wypnę się 4x4, niech jest randa. O, to je łączo. A, jeszcze nie chcę wystać. Dobry. No. To musisz pewnie drżeć. I koko, że kto chacie, to ta motorka. Uiha! Hejże, dobre, nie? Dobre se na tą prawie wyświta. Pozeraj. Hej, pozeraj. Na niebo. Whee! Wow. Pozeraj chyba. Że co masz robić? Tak powozić. Ale dobre ci to idzie, że ciebie to idzie lepsze jak suchemu, počúvaj. No to je také ťažšia. Pozeraj, ty keď sa chceš otočiť, sa musíš trošku nakloniť do tej strany. Vieš. Počkaj, dáš si viac plynu. To robiť, jak som ti ukázal, pozeraj, že si stlačíš spojku, dáš si plynu. Ty kokos, to mňa to baví toto. Hejže. No, ideš skúšať. Ale hej, že to v pohode na tom chodí, na štvorkolke. Kto vie prečo? No, plyn a prespojkuj. No, ale musíš prudko pustiť ju. Teraz robíš presný opak toho, čo normálne.
No, vidíš, dobre. A drž si ju takto v otáčkach, takto vysoko musí húčať. Dám si jedničku, trošku si pridám a toto pustím, hej? No, lenže keď to zrobím tak, že som rovno, tak mi to dvíha. Ale keď som takto, toto je topka. No, to je vončo. A už to ono držať. Dobre. Dobre, to je ono. Super. No, krása. No, nebude náročná. Toto je moc jednoduché. Keď kde. Ale chceš vážne ísť za štvorkolku, nebojíš sa? Ešte lepšie. Yes, dobre, ale ustala si to. No až je dobre. Znáš, že ti mám pomôcť. Drž sa. Ale čakaj, bo ja tam od teraz. No vidíš. Hopla. Ja som tak odbočil neplánovane. Tak, dobre, sadni. To mi chceš dať okolo pása? Nie, to si máš chytiť do rúk. Takže ja to som chytila v rukách. To musíš vedieť. Tak choď tak veľmi pomaličky. Počkaj. Musím dať opačne toto. Dávaj. Dám dole do banky. Hej. To si musíš vyskúšať aj ty. Čo si? Čo ja na tom neviem ani stáť. Vieš, jak sa šmýka? Počkaj. Jak dlho na tom vydrží mi stáť? Počkaj. Ideme vyskúšať. Musím to dajak vymyslieť. Potrebujem sa držať oboma. Choď, ale veľmi pomaly. Ale to tak nejde. Že by toto bolo k tomu, takto to myslím. Akože ja som myslel, ja viem, čo chceš. Len úplne jednoducho, len takto. To je celé. Ale už sa drž. Uvidíme, vyskúšame. A počkaj, vyskúšam prvom sedieť. Áno, ja ležím. Áno, áno.
Počkaj, sa musím zatať. Tak. To, že nemám veľa snehu na kamere. Počkaj. Ja sa musím tak posunúť, lebo sa fest posúvam dopredu. Môžeš. A s plísou sa pustím dole, nie? Počkaj, mami, počkaj. Ja by som cítila sneh na zadku. Idem by skúsiť sa postaviť? Ďakujem. A ty máš hlavne topánky normálne. Hej. Nebo však ja nemám snowboard. Si? Ja vieš, že pomaly neviem. Tak nekričal. Tak nekrič. Ideme 15. Strašne z toho šmyka dole. My sme jak dve malé deti. Čo? Vôbec! Ideš si ráhnuť? To isto ležíš. Lariť. Aha. Nevšimla som si. Všetko si mi ide do úst.